Zdravím vás priatelia, vítajte na mojom kanále Obklad a finalizácia. Kúpelku už to nám mám hotovú. Pani domáca ma poprosila, že ešte chce urobiť terasu. Pozrieme sa, ako som robil, ako som postupoval. Prečo som sa rozhodol dávať takéto závesné kotvy a urobiť takto sadrokartón? Kde tu nám bol problém? Problém bol tu na ten, že ten strop mi letel 11 cm, ako môžete vidieť tu. Ja tu mám rozdiel 3 cm a tu mám 11 cm. Aj keď síce mám nakupované plnú krabicu všelijakých spojiek, kotiev, predĺžení a tak ďalej. Ako môžete vidieť, aj línia bola, že dám jedno centrálne nosné CDčko a už iba len spojkami poučítavam. Len hovorím, problém bol tu na ten, že ten strop není presný. Ja viem, že na majsterko niektorí napíšu, že mal som dať nižšie strop a tak ďalej. A mohol už som dať nosné CDčka, nemohol som dať nosné CDčka, lebo tu mám už odvetrovanie ako urobené ako z kúpelky a z WC. Takže v tomto prípade musel som takto postupovať, lebo relatívnejšie, keď zoberiem jednu tabulu sadrokartónu 1,5 cm, ale ja relatívne potrebujem minimálne 4 cm v strede, ísť so stropom nižšie, tak aby som sa už mohol narovnať na ten nosný CD profil.
A už keď máte stiahnuté takto lepidlo, hej, nemusíte čakať. A môžete hneď na to lepidlo zalievať betón. Vám automaticky uschne lepidlo a vám sa aj zachytí betón. On jednoducho medzi tie pory a bude vám úplne perfektne držať. Takže v takom prípade môžete používať tak, aby vám držal aj centimetrový betón, najlepšie spodklad, napenetrovať a stiahnuť ho lepidlom. Takže tak, priatelia, tento týždeň mal by som mať už dokončenú prácu. Natočím a ukážem, ako to všetko brutálne parádne vyzerá. Táto stena sadrovec nám ide úplne až po strop, ďalšia stena nám ide takisto až po strop. Vyhral som sa tu na aj detailami, napríklad takýto detail, ukáž. Aj z tejto strany. Kopec vecí, s ktorými som sa bol musel vysporiadať, ale verte tomu, konečný výsledok tejto práce bude úplne brutálny a úplne nádherný. Takže moje práce, ako vždy spomínam, viete vidieť a nájsť ako na YouTube, na Facebooku alebo na Instagrame, na mojich kanáloch, ktoré rovnako sa volajú Obklad a finalizácia. Pokým chcete prerobiť svoju domácnosť, urobiť rekonštrukciu vo svojej domácnosti, kľudne píšte, kľudne volajte, rezervujte si termín dopredu. Takže dúfam, že máte krásny deň. Všetko najlepšie vám prajem od pána Zachára. Uvidíme sa už tento týždeň pri finalizácii a odovzdaní tejto terasy. Majte sa krásne. Dovidenia.